Takže ja začnem hneď na samý úvod. Čaute ľudia, ahojte, takže pauza skončila jednoznačne, ja som naspäť opäť tu na YouTube, na svojom kanáli. Pýtali ste sa koho a jakého hostia sem treba dovliesť. Povedali ste Fuča, tak Fučo je tu, ako vidíte. Hoci mal trošku problém, našiel som ho práve v poli, kradol mi kukuricu. Áno, ja neviem prečo, ale on je na kukuricu zakažený. Nemôže za to, on je taký typ človeka. Som proste čierny, no, to sa deje, čierny kradnú, no a čo? Ľudia moji, som rád, že mi lajkujete, že píšete a dávate všetky tieto príspevky. Tomu sa teší aj Fučo, ako vidíte. Samozrejme, ideme na 3 kamery, Áno, na 3 kamery, aj tam Peter Šťastný tak chodil vždycky na 3 kamery. Na 3 kamery. A chcem povedať niečo ako Peter Šťastný, chcem to povedať tu aj s Peťom Baťánim, chcem povedať len jedno, že tento štát je postihnutý komunistami a eštebákmi a komunistami. Čo to hovorí? Čo to hovorí? Veď to není pravda. Počúvaj ma, dneska som si ťa pozval sem pretože budem klásť na teba všelijaké otázky. Áno, a ty mi budeš odpovedať áno alebo nie. Daj si to na ruku. Áno, tak. Inak známy je tým, že absolútne nič necíti. On nemá emócie, tento človek. Koľko si mal predstavení za minulý rok? Koľko si mal tých svojich vystúpení? 147. Koľko? 147. Klameš. Klameš. Koľko si to tam máš? Prestaň, nehrej ma vážne. Ne? Nehrám? Koľko ľudí ľúbiš na tomto svete? Daj, teraz. 10. Koľko ľudí miluješ? 5. Ty normálne sa s nimi miluješ, ty. Ja akože nemôžem sa milovať s vlastným synom, áno. No to ne. Babka povedala, že sa nikde nestratím a nikde. A to je pravda, ty sa nestratíš. Iba tu si sa stratila. No. Ja som nevedel, do čoho ide, že on mi to dá nejaký latexový náramok. Nemal som ťa chytiť túto v kukurici, lebo ja tu mám pole a kukurica vyrástla a on normálne surovo dojde domov. Môžem si uvariť kukuricu? Počujem aj, ako chceš tráviť teraz leto, daj. Ja ho budem tráviť v Leopoldove toto leto. Pretože... No, daj. Že toto leto točím film. Točí film, počuli ste? Točí film! To čo budeš robiť? Princa Gája? Nemôžem povedať Princa Gája. ale keď budem v Leopoldove, tak asi nebudem. Predávaš potravinách, áno. Kedy sa narodil tvoj syn? No? 16.12.2013. Máš ženu? Alebo chlapa máš? Ešte chvíľku mám ženu, no. Čože? Počkaj, haló. Ale pocitovo? Pocitovo ešte mám ženu, áno. Lenka sa volá, áno. Wow, všetko bude dobre, ja to poznám. Je ti teplo? Teraz klameš, nás! Klameš. Vieš čo, daj mi ten obojok, pýtaj sa. Čo robíš tam s tým už? Kedy si naposledy onanoval? Si kompletný? No tak ti poviem, ja som na to strašne lenivý. Čiže si to sám neviem robiť. Takže sám si to nerobíš vôbec, áno? Ne. Au! Aj cel jeden. Ty kokos, čo si mi tam dal? Čože 11, on není kompletný. Čo ma chceš zabiť? No dobre, tak ideš. Ďalšiu otázku daj. Že máš také stavy, že potrebuješ si dať žalúzie a zapnúť animované rozprávky a dať si Xanax a povedať, že je dosť? Máš také ťažké stavy? Mám také stavy, ale animované rozprávky moc ne. Ne, že... Korytnačky môžem pozerať, keď plávu v mori, to ma ešte lieči. A pozerávaš sa niekedy aj na tom, jak sa pária cicavce, alebo tak? Cicavce? No, také, vieš, že... Že sa pária? Videl si, jak sa pária korytnačky? Máš rád deti? Mám. Lebo ja sám som jedno veľké decko, chápeš? Toto je akože, čo ti mám na za otázku? Nič, tak si to zeber, ja ti budem klásť otázky. Furt myslí len na tú kukuricu. Otázka znie, koľko prstov mám? Teraz kde? Dobre sa pýta. Na čo myslí? Na mňa. Jak mi je. Na ktorú končatinu myslím? Na ruku. Na nohu. Na túto. Sorry. Je to sila, že? Ja som mu dal 12. Prečo som ti dal napiť predtým vody? Aha. Aby si bol takzvané vodivý. Dobre. Otázka znie. Vyber si otázku. Vieš, prečo nemáme také, že otázky, alebo tak ti to vysvetliť, tak som aj v minulosti, lebo vždy, keď ma zobrali policajti, alebo som na polícii tak som povedal, že nemám čo povedať a nikdy som nič nepovedal. Ty si fakt divný patron. Všetci rozprávajú a ty ne? Ty prosto nič necítiš, je tak? Ja som kozol, že tretia dekáda, my sme veľmi chladní ľudia. Dobre, poď sa najesť, úplne v pohode.
už ti nedám šajbu, iba naposledy. To je náš Fučo a vám neostáva nič iné, len lajkovať, dávajte odbery, zvončeky tlačte. Fučo, chod si dať, normálne, tam máš perkel, no paprikáč, dobre? Priatelia, ja vám ďakujem a teraz je na vás. Akého ďalšieho hostia chcete vidieť Soso Reaktor? Vyberte si vy sami, aby sa vedelo vlastne, kto má prísť. Dobre, píšte príspevky a ja sa na ne budem tešiť. Naozaj budem sa tešiť. Pučko? Áno. Už ješ? Ne, som iba vyberal na terasu. Aby som mu to dal ešte aj do úst. Majte sa krásne, čaute, ahojte. Čaute.